Ahojte. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o tom, ako si pomôcť pri učení samoobslužných činností, lebo to vie dať zabrať viacerým rodičom. Áno, je to taká citlivá téma. Častokrát akoby rodičia nevedia, že kedy už začať, ale toto je proste jednoducho, že kedy začať je veľmi dôležité, senzitívne okná, hej. Potom je dôležité vlastne ako na to. Pre dieťa sú to rutiny, ktoré ale jeho v podstate nezaujímajú. V danom momente nevie pochopiť, že proste je to akože niečo, čo treba, aby robilo. A preto treba k tomu pristupovať ako stále ako k hre. Áno. A súčasťou hry môže byť to, že to robíme to aj my ako dospelí s radosťou, môžeme to robiť s našimi plišakmi obľúbenými alebo nejakými takýmito predmetmi, môžeme to robiť, ja neviem, so starším súrodencom, môžeme to robiť s kamarátmi, ale máme aj verziu, môžeme si o tom prečítať v knižke. A toto je teda dnešná téma, že máme vlastne všetko knižky o samoobslužných činnostiach. Musím povedať, že na baby knihách ich majú ešte oveľa viac, ale zo pár sme ich vybrali na takú konkrétnu vlastne ukážku. Hej. Máme tu knižky k čisteniu zubkov, k obliekaniu, ku kúpkaniu, k nočníkovaniu. Máme tu knižku k papaniu. Toto sú také tie témy, áno, top by sme mohli povedať. A tieto knižky vlastne teda nám môžu pomôcť obohatiť ten repertoár, ako ísť na to. Zväčša sme práve na schvál vyberali také interaktívne tie knižky, to znamená, často majú nejaké posuvné okienka, to je pre deti vždy veľmi atraktívne. Máme tu také napríklad tohoto leba, keď sa k nemu môžem vrátiť, tu je, že poklopkaj, pobúchaj, zavri, stláč, hej. Takže ešte je taká krásna práca akoby s knihou zase samotnou, že aj vlastne akoby toto čítanie je tu také ako veľmi zaujímavé, hej. Potom tu máme knižky, jak sme hovorili, s okienkami, posuvné, hej. Máme tu potom také knižočky, ktoré sú ešte ako tvrdé, ako leporelové, hej. No a potom tu máme také knižočky, ktoré vlastne môžu sprevádzať rodiča. Čiže trošku akoby možno aj viac pre rodiča ako pre dieťa, hej. Pán Hevier napísal Básnička ti pomôže, my to veľmi radi v Baby Balance používame, odporúčame, lebo to je presne to, už 7-mesačné dieťa vám pri prezliekaní pláčka. Nepáči sa mu to, je to pre neho taká ako nepríjemná činnosť. A treba práve, aby si rodič uvedomil, že znova je to nejaká rutina, ktorá sa bude stále opakovať, hej, tak pristúpiť k tomu ako ku hre. Buď môžem robiť dramaticky, kúko, kde máš ručičku, môžem ja niečo spievať, môžem niečo recitovať. A keď neviem si sám vymyslieť, na čo by som to aj robil, hej? Keď mám tu k dispozícii ku takmer každej zložitej činnosti, či je to umývanie hlavičky, alebo je to kúpanie, alebo je to zase teda umývanie rúk, alebo je to obliekanie. Mám tu veľmi krátku, krásnu, rytmickú, jednoduchú básničku, ktorú môžem ako rodič použiť a urobiť z tej činnosti, ktorá nie je pre dieťa zaujímavá, hru. Postupne aj dieťa s vekom začne po nás trošku akoby opakovať aspoň tie konce, hej? A začne byť z toho naozaj taký rituál, hej? A to je to, čo potrebujeme. Od hry sa dostaneme vlastne k tomu stereotypu, ktorý potrebujeme, hej? No a potom ešte chcem upriamiť pozornosť na jednu knižku Ham Ham, existuje aj Šup Šup. Tá je o obliekaní, táto je o papaní. Niekedy totižto s rodičmi máme trochu problém, že vlastne sa nevedia akoby znížiť na tú detskú reč. Táto knižka, obe teda sú robené ako logopedické knižky, obe sú dostateľné na vašej stránke. A veľmi odporúčam, že tu nám máte konkrétnu ukážku, ako tá bábätkovská, ako tá detská reč má byť naozaj veľmi zjednodušená a vyzerať. Je to pre niektorých dospelých veľmi zložité prijať. Áno, jedna vec je, že sa môžete pred nimi rozprávať s ostatnými dospelými a vzorovať im reč, ale druhá vec je, že proste vyzerá to asi takto. Táto papať kričí hlasno bábo, bábo ham ham, chrumka ham ham. No tak toto niekedy je dobre aj pre rodiča, že sa vlastne učí, ako má na to bábätko rozprávať, ideálne ešte aj s gestami. Sú to aj také knižky, ktoré majú dokonca rady pre rodičov. Som to tu videla niekde s tým nočníčkom, je to spojené. To sa mi tiež celkom ako páčilo. To je táto séria Veľký pokrok. Ano? Máme tu Veľký pokrok, už žiadne plienky, viem sa obliekať, ale ich množstvo ďalších, nechce sa mi spínkať. Umývame si ruky, už žiadne záchvaty zlosti a podobne, takže toto je tiež veľmi pekná séria a sú tam také okienka, posuvné časti, je veľmi interaktívna a dole má aj ten tip pre rodiča.
Áno, to je tým maličkým a tu sa mi práve ešte aj páči to, že sú tu veľké písmenká, málo textu, nie veľa, čiže to dieťa akoby zase, keď už čítate dieťatku z knižky a má o to záujem, ako sa do tej knižky naozaj v tom momente pozerať, tak kľudne môžete čítať aj tak, že s prstom vlastne prechádzate po tom texte, aby si vlastne postupne tú čitateľskú gramotnosť rozvíjalo aj takýmto spôsobom, že vlastne sleduje, že idete z hora dole, zľava doprava. Práve na to perfektné je, keď je takýto zvýraznený ten text a nie je ho veľa v tých knižočkách. Okrem toho teda odkryvacie okienka a pre rodičov naozaj také drobné rady, musím povedať, že dobré sú tie rady, že som si ich čítala, odporúčania, aké také triky, figle využiť pri vlastne napríklad konkrétne tu pri tom nočníkovaní.